Ja vás zdravím všetkých. Na začiatku by som chcel povedať, že odznejú tu niektoré zásadné informácie alebo slova, ktoré mali odznieť pôvodne vo verejnoprávnom médiu, akým je Slovenský rozhlas, a ktorý ste nemali možnosť počuť, pretože bol tento príspevok zakázaný z dôvodu, že tie informácie nie sú vhodné, aby ich platili ľudia, ktorí sú platia, aby ich počuli ľudia, ktorí sa platia koncesionárske poplatky. Takmer nikto z nás si neuvedomuje, že v skutočnosti žije v tom najšialenejšom a najhoršom veku ľudských dejín. V tomto svete reality denne zomiera 21 tisíc detí od hladu, 450 miliónov ľudí trpí duševnými chorobami, nárast samovrážd za posledných 20 rokov prekročil 60%, a kde viac ako polovica ľudstva žije za menej ako 2,5 dolára na deň. Žijeme vo svete hyperkonzumu, ale u mnohých produktov životnosť nepresiahne, ako viete, 2 roky. Posledné storočie prinieslo 190 miliónov obetí vojen, čo je viac ako za všetky obdobia spolu. Odveká patologická túžba ovládnuť svet sa dedí z pokolenia na pokolenie a prináša mnoho podvob. My nebudujeme lepší svet, ale vraciame sa opäť k obdobiu Rímskeho impéria a jeho kást s vyvolenými a zatratenými. Aj kvôli tomu vravíme, že história sa opakuje. Pozrime sa na niektoré zaražajúce podobnosti. Oheň, ako viete, mal v rôznych kultúrach a mytológiách ohromný význam ako završiteľ starého a budovateľ nového poriadku, ako zakladateľ nového života. Bolo to tak v Ríme zhruba pred 2000 rokmi a zapálili ho vraj kresťania. Neskôr sa ukázalo, že to bolo pravdepodobné Nero, ale táto udalosť nebola nikdy riadne uzavretá. Vo februári roku 1933, mnohí z vás vedia, že horel rížsky snem, po ktorom sa rozhorel apokalyptický oheň druhej svetovej vojny. Obvinenie vtedy padlo na komunistov, ale v skutočnosti všetko nasvedčuje tomu, že to boli samotní nacisti. Nasledoval dekret o totálnom obmedzení osobnej slobody všetkých občanov ríše a okamžitý hon na komunistov, ktorí boli obvinení z podpalenia Reichstagu. Nož a dotretí sa naša skutočnosť a naša súčasnosť, kde po 9. septembri znova nastala éra, tentokrát New World Order, kde sa opäť obmedzené osobné slobody ako Patriot Act alebo podobné zákony veľmi podobajú na to, ako keby to písal jeden autor, ktorý to zaviedol v roku 1933 spolu s Hitlerom. Pritom však existuje drvivé množstvo dôkazov, že oficiálne správy nehovoria pravdu. Stačí spomenúť dokumentáciu, ktorá zhromažďuje jednoznačné odmietavé vyjadrenia viac ako 200 leteckých špecialistov, politikov, vojakov, členov spravodajských služieb, 1500 najvýznamnejších architektov na svete, mimochodom okrem nich aj tých, ktorí projektovali dvojičky, členov spravodajských služieb, projektantov, 400 najrešpektovanejších profesorov fyziky, chémie, 200 literátov, hercov, umelcov, výpovede účastníkov a ich rodín, zdravotníkov, záchranárov. Ja sa potom pýtam, že keď takéto kredibilné osoby, takéto osoby, ktoré požívajú a používajú rešpekt spoločnosti a dokonca celého sveta, keď títo sa zavezujú k tomu, že spochybňujú informácie, ktoré by viedli k spravodlivému uzavretiu celej udalosti 11. septembra, tak to asi nebudú úplne len konšpirácie, ako nám sa snažia nahovoriť, ale bude za tým niečo iné. Zdá sa, že jedinou konšpiračnou teóriou v tomto prípade je oficiálna vyšetrovacia správa, ktorá sa opiera o nepreukázané tvrdenia. Totiž iba malé tajomstvá musia byť chránené. Tie veľké sú udržiavané v tajnosti tým, že im verejnosť neverí. Média majú dnes takú obrovskú psychologickú moc preto, lebo nám denne opakujú stále znova a znova, že to, čo vidíme, nie je to, čo vidíme. Nechcú, aby svet vnímali taký, aký je, ale aký má pre nás byť. A tak realitu i neinterpretujú, ale oni ju simulujú. Rozpútala sa vojna na nepriateľa. Tentokrát moslimský svet označený ako teroristi ozlači poloblúk nestability. Vojna proti terorizmu je zámienkou k hrozostrašnému krviprelievaniu, vraždeniu a mučeniu afgánskeho a irackého obyvateľstva, v ktorom americkí agresori vyvraždili milión civilistov od roku 1991.
Málo kto vie, že v roku 1997 bol vytvorený projekt nového amerického storočia, ktorý formuluje postup americkej svetovlády. Pod týmto projektom sú podpísaní členovia amerických zbrojárskych, bankových a priemyselných impérií a mnohí z nich ako Cheney, Rumsfeld, Wolfowitz boli na vrchole Bushovej administratívy. Hlavný autor tohto dokumentu, Paul Wolfowitz, vypočítava 4 základné úlohy americkej armády, pričom dvoma z nich je byť, citujem, schopný rozhodným spôsobom zvíťaziť v celej rade simultáne vedených veľkých vojen po celom svete a vykonávať policajné povinnosti v súvislosti s vytváraním bezpečnostného prostredia v kritických regiónoch. To je začiatok 4. svetovej ríše. Podľa tohto scenára sme boli svedkami zaútočenia NATO do Juhoslávie bez schválenia Bezpečnostnej rady OSN, podobne ako keď Hitler a Mussolini ešte pred začiatkom druhej svetovej vojny vyhlásili vojnu Sársku a Etiópii a následne vystúpili zo spoločenstva národov. Nezabúdajme, že to bolo práve ľudia ako Havel, ktorí priniesli zvrátený termín ako humanitárne bombardovanie. Nezabúdajme, že náš vtedy minister zahraničných vecí Kukan a premiér Dzurinda zatiahli do vojny so Srbskom nás, slobodný národ, ktorý stál vždy po našom boku a kde žijú aj Slováci. V Srbsku žije slovenská menšina, Srbsko bolo bombardované kvôli tomu, že sme povolili prelety NATO nad našim územím. Aj kvôli tomu. Bez toho, aby sa akýkoľvek občan mohol čo i len jedným slovom vyjadriť, či to chce alebo nie. Ak si ale chceme spraviť predstavu o storočí americkej nadvlády, ohliadnime sa späť do 20. storočia. Americkí vojaci v ňom boli zapojení do 177 vojnových konfliktov, pričom len vo vojnách v Vietname, Koreji a Iraku zabili 7 miliónov ľudí, z toho viac ako 6 miliónov civilistov. CIA sa podielala na viac ako 500 organizovaných teroristických útokoch, štátnych prevratoch a vraždách politických vodcov. Všetko v záujme národnej bezpečnosti Spojených štátov. Problém však nie je, že najväčším nepriateľom národnej bezpečnosti Ameriky s jej katastrofálnym sociálnym a zdravotným systémom na úrovni tretieho sveta s 25% nezamestnanosťou, oficiálne 8,3 alebo 8,9. Je samotná americká vláda, lepšie povedané rodové klany finančných, vojensko-priemyselných či mediálnych impérií, ktoré ju ovládajú. Ocitáme sa v dobe, kedy svet opäť zažíva obdobie obrovských sociálnych nepokojov ako dôsledok nemerateľných sociálnych rozdielov, ktoré vytvorila ekonomika voľného trhu s dereguláciou, škrtmi štátnych výdavkov a privatizáciou strategických podnikov v jednotlivých štátoch pod dozorom Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky. Davidson Woodhull kedysi vo svojej abdikácii z postu Medzinárodného menového fondu napísal otvorený list generálnemu riaditeľovi Michaelovi Kandezusovi, v ktorom, citujem, hovorí: charakterizoval ako formu masového mučenia, pri ktorom sú vlády a národy kričiace bolesťou nútené padať pod Medzinárodným menovým fondom na kolená, zlomené, vydesené a na pokraji rozpadu žobrať aspoň o štipku súdnosti a slušnosti na margo štrukturálnej adaptácie Medzinárodného menového fondu, ktorej sa musia podriadovať. Moderné otrokárstvo, ktoré sa prejavuje v kolonizovanom treťom svete, kde robotník zarobí 10 centov na hodinu pri šití značkových výrobkov, má svoju obdobu aj v Európe. Je ňou pasca Európskej únie, v ktorej sa každý stávame dlžníkom proti vlastnej vôli. Sme zapletení do vojnových zločinov NATO, ktoré odsúdila Amnesty International, Human Rights Watch a dokumentujú ich utajované filmy a nové zistenia, ktoré sa deň za dňom vynárajú z desivej reality, ktoré sa média a karikatúry novinárov pokúšajú zatajovať a prekrúcať. Tie médiá pracujú všade. Aj na Slovensku, kde niektorí novinári aj po 10 rokoch, keď administratíva Spojených štátov oficiálne priznala, že Irak hľadané zbranie nemá, zámerne klamú, destabilizujú a zavádzajú našu spoločnosť. Aj preto musí existovať systematické archivovanie ich činností, ktoré bude musieť v rozhodujúcej chvíli prosudzovať súd na základe trestných činov porušovaním trestného zákona číslo 130 odsek 8 písmeno A a C za verejné šírenie textov a vyhlásení, ktoré smerujú k potláčaniu základných ľudských práv a slobôd, obhajujúce a podporujúce alebo podnecujúce nenávisť a násilie. My však máme internet, ktorý nám umožňuje prístup k informáciám ako nikdy v histórii. Je však v smrteľnom ohrození.
Dnes je celkom priehľadným základný zámer, ktorý odpovedá na výzvu Hillary Clinton, keď v interpelácii v kongrese USA hovorila o informačnej vojne, ktorú Spojené štáty prehrávajú proti alternatívnym médiám. Ale mám dobrú správu. CNN za posledný rok stratila 50% svojich divákov. Pričom naopak nárast nezávislého internetového spravodajstva je zdrvujúci. Ich zámerom je preto cenzúra a obmedzovanie osobných práv a slobôd. Neverte na to, že kopírovanie je reálnym dôvodom. Kopírovanie je obyčajná sprostá zámienka. Aký môže byť rozdiel medzi filmom, ktorý si nahráte na DVDčko z televízie, a aký je rozdiel medzi tým, že si ho nahráte z internetu? To je úplne to isté. Nám ale televízor zatiaľ necenzurujú, pretože sa na ňom nachádzajú informácie, ktorú chcú, aby ste videli. Dnes maličká sebecká elita stotožňuje svoje záujmy s túžbami celého sveta. Za pomoci CIA inscenuje arabské revolúcie k destabilizácii Blízkeho východu a jeho ovládnutia. Vraždia vládcov s ich deťmi a rodinami, ktorí svojmu ľudu priniesli prosperitu, o akej sa priemernému Američanovi ani nesníva. Nazývajú ich vládcov tyranmi. Ale títo tyrani však nikdy chránení, nikým nechránení, mávajú masám svojho ľudu, kým amerického prezidenta či vládcov západu musia strážiť tisíchlavé kordóny alebo kríženec terária s Mercedesom ako v prípade Benedikta XVI. Preto jediným možným riešením je definitívne zbohom systému, ktorý nás tlačí k zemi. Systému, ktorý spôsobil, že sa ani nestaráme o dôležité povinnosti. Tou najzákladnejšou je zabezpečenie našej potravinovej sebestačnosti. My ju dnes máme iba na 47%, znamená, že keby sa niečo stalo, 53% z nás nemá šancu. Napriek tomu, to katastrofálnemu stavu dovolíme, aby našu pôdu skupovali zahraniční investori a korporácie na úrodnej Černozemi stavali svoje obľudné logistické a priemyselné parky. Pestovať už vieme snáď iba repku, ktorú vyvážame ako prísadu do palív a sem dovážame potraviny z cudzích krajín. Ibaže ceny ropy vzrastajú stále viac a čo chvíľa skončí dovoz lacných potravín, ktorý sa oplatil. Áno, všetci vidíme, že kapitalistický systém a pravidlá voľného trhu sú na konci svojich dní. Kapitalizmus, ktorého základným stavebným kameňom je voľná súťaž, však už dávno tento kameň vo svojom základe nemá. Voľnú súťaž totiž pochovala megalomanská koncentrácia moci a kapitálu v rukách súkromných nadnárodných korporácií, ktoré voľnú súťaž jednoducho neumožňujú. Ale oni nemajú skutočný záujem o demokracii. Preto žijeme v plutokracii, vo vláde peňazí. Ako dlho môže stáť stavba, ktorá nemá základový kameň, ktorej rozobrali základy? Ako dlho môže trvať zatláčanie ľudskej cti, národnej hrdosti, občianskych slobôd a páchanie tých najhorších zločinov a genocíd? Ako dlho sa možno spoliehať, že nám môžu prinášať tie najhoršie lži, žoldnieri, krvilačných a zvrátených médií? Nahovárajú, že bojujú za naše slobody a tak teror, utrpenie a beznádej nazývajú mierovými misiami. Rozvraty fungujúcich spoločností nazývajú prínosom demokracie. Uvrhnutie do zúfalej biedy nám popisujú ako prosperitu. O smrti 100 000 detí vravia ako o cene, ktorá stála za to. A ľudské životy sú dnes len štatistické čísla v správach. Ľudia už neveria na zmenu k lepšiemu. Ale ona príde iba vtedy, ak ju uskutočnia. Stále sme skeptickí, pretože máme pocit, že sme bezmocní. Ale to nie je pravda. Oni sú mocní len preto, že majú peniaze, o ktoré oberajú ľudí. Kto im dáva mandát k tomu, aby nás v mene zodpovednosti robili nezodpovednými aj k vlastným deťom a zadlžovali aj ich, aj naše životy? Túto moc nemôžu uplatniť inak, len výberom daní. Ale ja sa pýtam, z akého dôvodu máme platiť dane? Keď vieme, že nás podvádzajú, a naše peniaze a spoločný majetok nám vzali. To všetko robia v mene našej prosperity a slobody, ale aj v mene zachovania demokracie. Ibaže my stojíme v uliciach a spolu s nami
v nich bude stáť stále viac a viac ľudí s otvorenými očami. Naše svetlo musí vyhnať všetkých, čo sa pokúšajú veky vládnuť svetu. Lovci duší majú šancu iba v spoločnosti strachu. Ale my ukážeme, že sa nebojíme. Jediné, čo môže globálny teror zbraní a moci peňazí zastaviť, je globálny odpor. Globálna nádej. Globálna sila presvedčenia žiť lepší život. Ďakujem.